vidieť aj. Však bolo. Molecká. To ví. Kedy ideme na výlet? Zajtra. To už tu nás zasa točím, ja chcem ísť ešte takam. Však poď rovno. Poď rovno. Vybehnem to, doľava je jednosmerka. Poď, uvidíme. Idem hore? Nie, nemôžem. A A jednosmerka. to je len smer, kade máš obísť most, tento, ostrovček. Tam si mohol, ty hlupák. Ale nemôžem ísť hore potom. Jakže ne? Lebo tam musím odbočiť na parkovisko, to je slepá ulica. Si pozeral značku, že máš slepá ulica. Aj. Kurňa, keď tu nám budú fízli. Tak však tu sa stále môžeš otočiť. Už nie. Kto povedal?